Čím môžete pred okolím ukryť alebo zamaskovať smiech? Plačom? Áno, väčšinou to tak býva. Plačom. Onoho času, keď sme boli ešte na Vysokej škole muzických umení, Bahul, veľký to herec, hral Ježiša Krista, my sme boli jeho apoštoli, ale strašne nám bolo smiešno, lebo my sme to hrali. A keď prišli ženy s autobusom, ja neviem, z nejakej obce malej, tak oni tomu naozaj uverili, že tam ten Ježiško má tú poslednú večeru. A nám to bolo smiešne, lebo plakali ľudia v hľadisku. Ale my sme boli akože nad. Tak nám to bolo smiešne a začali sme sa vždy... Prichádza majster, náš učiteľ. A už keď sme sa pozreli na seba, chalani mladí, tak sme robili všetci, že... A už to prichádzalo. Keď už teda lámal ten chlieb a hovoril, tak my už sme všetci boli samozrejme puberťáci vo výsmechu a robili sme takéto. Najprv prvý urobe, že... Akože sme plakali, ale komplet všetci 12 apoštoli sa rehotali na poslednej večeri. Chvála Bohu si to nikto nevšimol, lebo by nás vyhodili z divadla. A my sme akože plakali. Čiže maskovali sme to plačom. Je tam plač. Je tam plač, slzy, ideme k vám, nech sa páči naspäť.